Ahojte, pred chvíľou mi prišiel balík. Ideme sa pozrieť donútra, že čo sa nachádza v balíku v cukrovinkách. Otvoríme to. Či je všetko v poriadku, ako prichádza nie tovar. Aha, pozrite sa, čo mám. Mám tu keksiky, venčeky. Takto vyzerajú. Je to 900 gramov kakaové venčeky. Tie prišli v poriadku. Máme ich tu. Potom mi prišli kolieska, lieskové plnené s orieškami. Lieskovou náplňou. Tiež takto veľké prišli, 9 kilové, tieto sú kilové. Potom mi prišli kocky mliečnej čokoláde. Takto vyzerajú. Ďalej to mám dvakrát. Takto vyzerajú. Potom idem na zem dole. Potom prišli madle bielej čokoláde a kokosom. Takto vyzerajú, tiež pekne, dobre, v poriadku. Takéto balenia mi chodia pre zákazníkov, aby boli spokojní. Takže toto máme v poriadku. Ďalší balík mi prišiel. Chcem otvoriť. Takisto otváram balík. Tiež pre zákazníkov, bo klientov mi prišlo. Prišli katalógy. Katalógy tu mám. A potom Pedro kilové ovocné. Toto sú ovocné rodinné balenie. Je to bez palmového tuku. Tieto sú bez palmového tuku. Zoberieme to. Kamera. Bez palmového tuku. Zase máme tiež. Potom mi prišli srdiečka. Kyslé. Kilové. To sú všetko žele. Kilové balenie. Opičky sú tu, lápky, opičie Pedro, od firmy Pedro. Ďalej mi prišli kokosová tyčinka, taká kokosová tyčinka mi to prišla. Tak to vyzerajú. Tiež. Potom mi prišlo Retro sojov, ako klasická sojovka, je to retro sojovka. Typická sojovka retro, tie retrové šulky, tyčinky. Mám tiež, takto vyzerajú. To balíček to chodí. No, to mám tiež. A tu sme prišli krovky. Krovky, smotanové krovky, karamelové. Mliečno prichuťou, kilové. Takto to vyzerá. Tiež dobre, super to chodí. Pre zákazníkov. Ja som spokojný. Aj moji klienti sú spokojní.